Dneska som sa zobudil 4:32 a rozmýšľal som, či idem ďalej spať. Stal som o 20 minút skôr, ako som mal. Rýchle 3 km pred gymom. Dobré ráno. Teraz mi zazvonil budík. To nie je dobré. Meškám 2 minúty. Na raňajky, motivačné tabletky a hormóny. Disciplínový džús. Toto jem stále ráno pred gymom. Už asi rok jem každý deň to isté. 650 gramov mesa, zo sebou beriem polovičku. A k tomu toto. Bohužiaľ nemám vodické oprávnenie, takže sa prepravujem autobusmi. Ja vidím sa v kuse točiť. Ja si kúpim GoPro a primontujem si ho na hlavu. Číslo 2. Jediná záchrana po škole. Pijem si kávu, pozerám si podcast, zrazu 5 hodín. Vonku je toto a treba mi kilometre. Tu tá značka je checkpoint. Buď môžem ísť tam. Tam behám na rýchlosť, proste ideš 20 km. Dnes ideme tu. Žiadny čas, len sa dostať domov. 10 km na mne, minimálne 10 km predo mnou. Preto to nosím durak. Trasa ide takto. Neviem prečo, ale je mi na odpadnutie možno z tej vesty. Kým nebežím na 20 km, tak väčšinou so sebou nenosím vodu. To ma z toho bolia ramena. Spánok samozrejme je veľmi dôležitý. Bohužiaľ, nevždy ideálny. Včera som išiel 50 km na bicykli, trošku som sa stratil a prišiel som trocha neskôr. Dneska som sa zobudil 4:32 a rozmýšľal som, či idem ďalej spať. V pohode som mohol a možno som mal. Ale nebol by som tu. Chúďatko, Borisko, unavené, vyčerpané. Musel by to obchádzať celé takto. Podľa mňa by som si zaslúžil nejakú skratku. Fair, Boris, máš pravdu. Tu je skratka. Na čo by som teraz zastavil a oddychoval? Keď sa aj tak budem musieť dostať domov. Takéto skratky môžem, prisahám, toto asi neskončí. Mám tu Spotify Premium zadarmo. Bohužiaľ, realita je, že to musíš chcieť ty. Nikto mi dneska nepovedal vstaň o 4:30, choď behať. Nikto mi nepovedal choď pred školou do gymu. Nikto mi nepovedal bež hore tým posratým kopcom. Jediné, čo mi to hovorí, je toto tu. Ale naraz mi to hovorí, choď domov, ľahni si a potom si musíš vybrať. Mamka videla moje nohy a vraví mi daj si pauzu, veď to není o tom. Pre mňa to je presne o tomto. Že mám fakt dobrú výhovorku na to nič nerobiť. Zle vyspatý, černé prsty, prší, ťažký deň v škole a je tak som tu. Stravovací coach ChatGPT mi vypočítal večeru. Tu som proste ako Sokrates. Tu si každý večer sadnem a píšem si aspoň jednu vec, čo som sa naučil, čo mám zlepšiť, čo ma nejako posunulo. Po celom dni, čo niečo robím, tu proste musí niečo byť. Na čo by som dneska žil, keď som sa nejako neposunul?